Dobrý večer. Vítejte na debatě nad svobodnou kulturou. Zde ještě upravím port. Tak dnes, jak všichni dobře víme, v České a Slovenské republice je 28. října, což neznamená nic jiného, než že si právě Češi a Slováci připomínají vznik samostatného českého státu, československého státu. Je to 2 roky, co došlo, takřka přesně 2 roky, co došlo k teroristickému útoku v Bratislavě před klubem Tepláren, kdy byli zavražděni 2 lidé. Je to skoro přesně rok, kdy Michal Horecký napsal v deníku N článek, ve kterém slovenskou ministryni kultury nazval neofašistkou. Je 28. října a je to přesně týden, co by došlo k uvedení inscenace Měsíční kámen na půdě Slovenského národního divadla a nestalo se tak. My jsme tady dnes proto, abychom si povídali o tom, co se stalo. Hrozně rád, která má přesahy, která dává naprostý smysl, že bude uvedena na tomto festivalu. Tak nám se stala minimální křivda. Ta křivda, co se děje, je křivda na slovenské kultuře a je naprosto alarmující. To jsem si chtěl říct. Roberte, je to vlastně 12. ročník Drama Queer festivalu. Jak moc překvapivé to bylo, vzhledem k tomu, že právě na první scéně už byly uváděny inscenace konec konců, jedna tam uváděna. Jak jste nějak chápal tuto zprávu nebo tu skutečnost toho zrušení? No nepodepsání vlastně. No dobrý večer, je treba povedať, že pani riaditeľka mala tú zmluvu na stole, odkedy vlastne nastúpila a predtým ju nemohla mať, pretože divadlo proste bolo bez štatutára asi 4 týždne. A my sme ale v Hradcom pláne boli od mája 2024 a ako ste spomínali, takže od marca sme to riešili intenzívne s divadlom. Je to náročná inscenácia, Slovenské národné divadlo hrá 6 dní v týždni na 3 scénach, to znamená, že ani tie dátumy sme museli zladiť a tak, preto to celé tak trvalo a tú zmluvu sme nemali. Ale my, ako ste hovorili, my sme každý rok hrali nejaké predstavenie v Slovenskom národnom divadle, rok predtým sme hrali Švandovo divadlo, Dejiny násilí, uvádzali sme tam aj Pražské národné divadlo, sme v Pohode a túto inscenáciu si dalo Slovenské národné divadlo aj do repertoára a my sme ju zaradili aj na festival v tomto ročníku. A toto pani Ťapaková nevedela už zrušiť, pretože to je ich repertoárová hra. Takže mali sme ešte jednu inscenáciu, ktorá sa hrala pod divadelným festivalom a to, čo vedela zrušiť, tak to zrušila. Ona ako sa vyjadruje, že nič nezrušila, ale zrušila. Pretože dohody by mali platiť, pacta sunt servanda a my sme boli v tom, že platí. My sme nikdy, keď sme organizovali festival, tak sme ho organizovali na úrovni činohry. My sme sa nikdy nepýtali, hádam, generálneho riaditeľa, či môžeme niečo uviesť v činohre. Bolo to tak, že my sme komunikovali s riaditeľkou činohry a s projektovým koordinátorom činohry Slovenského národného divadla. A dokonca to bolo tak, že my sme v
tom pláne hradcom, dramaturgickom pláne festivalu mali dve inscenácie, ktoré sme ponúkli Slovenskému národnému divadlu, a to bolo práve Mesačný kameň od Studia Hrdinu a od H-divadla Je to koniec sveta. A činohra Slovenského národného divadla si vybrala práve Mesačný kameň. Čiže činohra Slovenského národného divadla vstúpila do výberu vôbec inscenácie, ktorá sa tam mala hrať. Kamilo, vy jste spolupracoval na 2 projektech ve Slovenském národním divadle. Donáší se vám odtamtud zprávy o tom, jaká je tam atmosféra a co si o tom myslí soubor, nebo co se vlastně děje uvnitř? Jo, samozřejmě, že jo. Já jsem tam jednu inscenaci režírovala, koncert na Želeně a k jedné jsem dělala kostýmy. Je to inscenace, kterou režíroval Dušan Pařízek, Pes na cestě. A samozřejmě jsem v kontaktu nejenom se stále ještě současnou šéfkou činohry Miriam Kyčiňovou, ale i samozřejmě s herci a herečkami souboru. A já jsem právě chtěla jenom okomentovat, vy jste na začátku v tom úvodu se ptal na to, jaký signál vysílá Slovenské národní divadlo. Já bych to právě jenom poupravila, že to, jakože bych neřekla, že ten signál vysílá Slovenské národní divadlo, ale právě jeho dočasná, na půl roku dosazená generální ředitelka. A že jinak vlastně, co se týče činohry, nemám takový kontakt se souborem nebo vedením baletu nebo opery, ale co se týče činohry, tak vím, že vlastně v podstatě se dá říct, že celý soubor a právě vedení a v podstatě by se dalo říct většina, nebo asi bych řekla i všichni zaměstnanci, stojí právě za tou svojí šéfkou činohry Miriam Kyčiňovou, která je v současné době doslova šikanovaná právě podobným způsobem, jako se to stalo při tomhletom případě. To znamená, že se vlastně jí dává za vinu, jakoby to, že neumí dobře dělat svoji práci, protože se jí nepodařilo včas připravit smlouvu s festivalem Drama Queer. To je ale jenom opravdu malinká kapička teď v obrovském jakoby moři vlastně těch kauz nebo vůbec těch situací, které se na ní takhle valí. A já se jenom snažím, protože ji opravdu respektuju a vím, že prostě bojuje doslova takhle jakoby v první linii, tak si ji snažím aspoň občas podpořit. A vlastně musím říct, že si jako častokrát připadám trošku nepatřičně, protože vlastně vím, že nemůžu dělat nic víc, než jenom vyjádřit svůj postoj nebo názor a třeba se takhle s váma tady sejít dneska večera nějak to okomentovat, ale vlastně strašně ráda bych udělala víc a vlastně nevím, co by to mělo být, no tak, ale samozřejmě jsem teda v kontaktu a vím, že vlastně teď ten soubor nebo vůbec vlastně všichni ti lidi v té činohře se tam vlastně snaží setrvat a nenechat se vlastně vypudit v podstatě touhletou taktikou zákeřnou a prostě to všechno vydržet, protože to je asi taky teď v této situaci způsob, jakým se dá vlastně proti tomu ještě nějak bojovat, nenechat se vypudit a tím pádem nevyklidit pole takzvaně jakoby pro další aktivity tohoto typu. A je to strašně důležité, je to extrémně vyčerpávající samozřejmě pro všechny a jak říkám, ty způsoby, jakým vlastně ta současná generální ředitelka ta Ťapáková, ty způsoby, které používá, se opravdu jako v mém případech dají nazvat až jako šikanou. Je to prostě náročný a doufám, že vydrží prostě. Já úplně říkám to opravdu s veškerým respektem a úplně upřímně. Jane, jak jste to vnímal vy jako hlavní protagonista Měsíčního kamene? Což je prostě mikrofon. Jo,
No vlastně furt se v tom snažím nějak zorientovat, nebo je to pro mě nějaká věc, která se mi v životě nestala, v životě jsem ji nezažil, četl jsem o to, že se to v nějaký éře historický tady v Československu dělo takovéhle věci, ale je to pro mě fakt nějaký jako furt absurdní svět. Já jsem se tak snažil v tom hledat pořád nějaký, jakoby, že možná došlo opravdu k nějakému jako zpoždění nebo k nějakým jako věcem, který ale, ať jsme to procházeli tady v divadle, nebo co jsem si o tom pak četl články, tak opravdu nejsou tou hlavní věcí. A jsem v tom možná jako naivní, ale prostě mě to pořád překvapuje, že to jako jde, že někdo se jako rozhodne a něco takového udělá. Jako Kamila říká, vlastně taky tak o tom přemýšlím, co ale jako s tím vlastně teda můžu dělat. Jako teď teda, pokud se povede tam přijet, tak to myslím, že je ideální věc, kterou můžeme udělat pro Slovensko, pro slovenskou kulturu, pro Národní divadlo. Ale jinak vlastně, no, tak se nad tím zamýšlím, no, tak to asi tady je dobrý prostor, aby jsme se všichni zamysleli. No a pak vlastně bylo trošku jako osobně vyloženě zvláštní pocit, že někde byla použitá nějaká fotka z našeho představení, tak jako najednou vy figurujete v nějakých různých politických debatách, vaše nějaký obrázek a vlastně si říkáte, co jako ještě, protože a to si teda, to teď tak vám to tady říkám a myslím, že to tak vůbec není, jo, ale jenom to je nějaká moje úvaha, jedna z úvah, že jako jasně, Geek Festival, ale jakou roli mohlo hrát to, že jakoby já tady třeba v Čechách jako otevřeně vystupuji, že jsem něco napůl Rom, jsem jako gay a tak a věřím, že vůbec žádnou, ale jako ta myšlenka tam takhle jako udělala takovýho čertíka a no, na to doufám, že je velmi milná myšlenka. Víš, samozřejmě. Jenom chtěl říct, že my jsme o tomhle hostování jako jednáme od jara, že veškeré ty argumenty toho, co se týkají ty smlouvy, jsou naprosto lichý. V tom nechci pokračovat. Myslím, že Michal možná řekne. Ty jsi netrpělivý. Já se ještě musím zeptat Terezy, samozřejmě taky hraješ v tom představení a nějakou dobu delší si žila na Islandu. Jsou nějaké reakce z té islandské strany, protože autor je Islanďan. Víš jako nějaké insiderské věci, jestli třeba ta islandská strana nebo on sám nějakým způsobem tu situaci komentoval? Tak on se k tomu vyjádřil na svém Instagramu, udělal o tom vlastně takový takzvaný storíčko, kde vlastně informoval o té situaci, která nastala a vlastně vyzval veřejnost k tomu, aby se všemi možnými prostředky zasadila za podporu queer komunity, LGBT plus komunity na Slovensku a aby to vlastně nebrala na lehkou váhu. A troufám si soudit, že napokon tady toho jeho postu vyšel dokonce o tom článek v jedných z nejčtenějších denních novin Vísir na Islandu, kde si myslím dělali s vámi přímo Roberte rozhovor, nebo vás možná citovali, nebo vás oslovili, kdy tak vás citovali z nějakého média, že si to skrze nějaký slovenský zdroje vlastně dohledali. Ten článek se jmenoval, že to je zločin, nebo potažmo dá se říct, nenávist vlastně vůči islandské kultuře, takže si to vzali trošku osobně. A co pro mě vlastně oni ještě jakoby, že v tom článku zásadně jakoby, a zjednodušeně popisovali celou tu situaci, proč tam měsíční kámen nejel a co pro mě na tom vlastně bylo důležité, že mi to potom přeposílalo strašně moc lidí, kterých znám, kteří nejsou z kulturní sféry a komentovali to jak ve stylu, jakože co se to děje a to přece vůbec není možný. Takže bylo vidět, že vlastně tohleto téma v té islandské kultuře rezonuje a ne ve smyslu toho, že by si to vzali osobně, že to je nějaký atak vůči nim, ale že to je vlastně útok na základní lidská práva, na svobodu slova, na svobodu kultury a to považovali vlastně za šokující a vlastně to přitáhlo jejich pozornost vůbec jakoby hlubší k tomu, co se teď na Slovensku děje. A to pro mě vlastně tenhle ten akt toho sdílení skrze lidí, kteří se vlastně úplně běžně třeba nezaobírají kulturou,
pro mě byl hrozně zajímavý, protože to udělalo pro mě takový jako jemný sociální průzkum, kdy si myslím, že islandská společnost ještě pořád, ale už se to taky mění, je vlastně na tohleto téma velmi citlivá, protože oni jsou skutečně velmi pyšní na to, že stejnopohlavní svazky jsou u nich legální a že vlastně základní lidská práva obecně jsou nějakou velkou devízou jejich národní identity a kulturní identity. Takže co k tomu můžu říct já takhle. Michale, jak říkala Teres, co se to děje, on takřka neúplně nějaký týden, aby jako se něco nedoneslo. Teďka naposledy bylo oznámeno, paní ministryně oznámila, že osobně dohlédne na novou hudební podobu státní hymny. Je to úplně vyděsilo. Jo, když se začíná šát jako na vlajku a na hymnu a podobně, tak mi stojí má teda Luisa. Já vím, že to je jako trošku komplikovanější otázka, jo, ale co se teda děje? Dobrý večer, ďakujem za pozvanie. Tak skutočne pred rokom na Slovensku vznikla nová vláda, ktorá proste, tá trojkoalícia tých strán, dve z nich sú akoby také postkomunisticky, sociálne demokratické, ale tiež sa postupne radikalizovali, ale jedna tá strana, ktorá sa volá SNS, tak ona tradične patrí do takého nacionalistického krídla. Ale problém je v tom, že tá strana na svoju volebnú kandidátku zobrala veľmi toxickú zmes úplne bizarných postáv so zámerom dostať sa znova do parlamentu, pretože tá strana má za sebou proste 10 ročia korupcie, klientelizmu, je veľmi dobre známa svojou pôsobnosťou a pochopila ale, že tá digitálna éra proste umožňuje úplne nové kroky v rámci politiky a ona si vytipovala takých extrémistických influencerov, takových influencerov novej generácie, ktorí skutočne majú niektorí 100 000 followerov, iní 200 000 a to sú ľudia, to sú popierači covidu, proste konšpirátori rôzneho druhu, ale aj neskôršia ministerka kultúry Šimkovičová, ktorá v podstate patrí do takého veľmi radikálneho krídla takého ľudáckého, neofašistického myslenia a tejto strane sa skutočne podarilo dostať sa tejto zmesi ľudí, ktorí proste tými preferenčnými hlasmi sa tam dostali a vznikla hrozne zvláštna situácia, že vlastne tá SNS je absolútne nekontrolovateľný subjekt. Niečo ako keby ste si predstavili Okamuru s motoristami, proste taký akoby stranu takého toho nového typu, ktorá hlavne teda boduje na sociálnych sieťach, na internete. A táto strana nakoniec sa nielen dostala do parlamentu, ale aj do vlády a získala 2 rezorty. Životné prostredie a kultúru. Čo ja som proste od začiatku, a potom bol ten môj text, za ktorý na mne bolo podané to trestné oznámenie, že ja som upozorňoval, že to je extrémne riziko takýmto ľuďom z takejto komunity, z takýchto extrémistických kruhov zveriť takéto dôležité oblasti, ako je príroda a kultúra. No a žiaľ, tie moje očakávania, nie že sa žiaľ naplnili, ale boli niekoľkonásobne prekonané tou realitou počas 1 roka. Ale zároveň chcem povedať, že Slovensko v tom vôbec nie je samo. Veľmi podobné tendencie sa v kultúre dejú v Taliansku, vo Francúzsku a hrozí to aj v ďalších krajinách, že začína to byť proste globálny problém, nie je to už len východoeurópsky problém. A zároveň ešte by som možno spomenul, čo hovorila Tereza, že ten Sion, autor, kolega, tak on tam hovorí, že na Slovensku je fašistický režim. A to nie je. To by som tu ani ja nesedel. Na Slovensku ešte nie je fašistický režim, ale je v ňom vo vláde, ktorá na Slovensku je jedna strana, ktorá má veľmi silno fašistické tendencie. A celkovo táto vláda je rozhodne najradikálnejšia pravicová vláda, ako na Slovensku sme mali. A prináša to so sebou obrovské rizika. Ale zároveň ten rok ukázal aj to, že Slovensko má nesmierne živú občiansku spoločnosť, nesmierne citlivú, pozornú, a že má aj veľké množstvo obyvateľov a občianok, ktorí sú citliví na to, čo sa deje v kultúre. A to je niečo úplne nové, pretože mnohokrát sme na Slovensku mali problémy s rezortom kultúry, ale teraz, keď zrazu sa niečo deje, tak 10 000 alebo 20 000 ľudí príde demonštrovať na stranu spisovateľov, hercov, galerijníkov, kurátorov,
že ľudia cítia, že to ohrozenie kultúry je ohrozenie celej spoločnosti. Máme proste iniciatívu Otvorená kultúra, ktorá združuje stovky aktérov naozaj po celej republike. Ja som bol minulý týždeň rečník na proteste v Poprade, kde mali malé mesto pod Tatrami, kde mali za rok 23 protestov, 23 demonštrácií. Proste ľudia cítia, že sa niečo zásadne deje na Slovensku a nie sú ľahostajní. Takže ako moje pocity sú také rozporuplné, lebo aj ja veľa vecí vnímam ako veľmi kriticky a zlé, ale zároveň cítim istú nádej, že a tá strana SNS mimochodom po roku tak by sa už vôbec nedostala do parlamentu. Jej preferencie sú okolo 2%. Tým nechcem povedať, že ten problém s tou radikalizáciou sa vyriešil. Nie, ale akoby ľudia neschvalujú väčšinu podľa mňa z toho, čo sa v tej kultúre stalo. Ministerka kultúry Šimkovičová je najneobľúbenejšou ministerkou a má najnižšiu dôveru zo všetkých politikov a političiek na Slovensku, čo tiež o niečom svedčí. A takže možno takto na úvod by som to zhrnul, lebo bolo by to nadlho, ale ja sa stále nevzdávam a mám pocit, že nádej zomiera posledná. Roberte, jak to čteš ty? Je tohle ta cesta, jakým způsobem se dokáže slovenská kultura bránit? Právě tomu konání ze strany Ministerstva kultury, a nebo co vlastně lze na té slovenské straně dělat tak, aby se vytvořila nějaká funkční bariéra? Ja osobne si myslím, že je to stále málo, aj tie protesty, že už sa nejakým spôsobom tá vláda, vlastne Fico ako premiér, akože sú takí obrnení, že on vlastne, keď boli protesty za slušné Slovensko po vraždách Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej, a on vlastne si nechal zobrať moc ulicou, tak pochopil, že už si tak ľahko nenechá vziať a jemu vlastne tento stav vyhovuje, že sa tu vytvára nejaký nepriateľ, proti ktorému akože bojujú, a to sú vraj nejakí LGBT ľudia. To nie je skutočný problém Slovenska a jemu vlastne toto vyhovuje, že vytvára, že sa vlastne zakrývajú skutočné problémy Slovenska, a preto ja osobne si myslím, že čo by pomohlo, to by bol nie táto štrajková pohotovosť, ktorá je na Slovensku, ale ostrý štrajk, do ktorého by mali ísť inštitúcie ako je Slovenské národné divadlo a Slovenská národná galéria a Slovenské národné múzeum. Proč to neděje? Čo ja viem, tak aj na štrajk. Je to ještě ta situace pořád teďka jakoby tak málo radikální a tak vážná, že se vlastně stále čeká, nebo kdy bude ta chvíle, kdy opravdu říct velké? Oni potrebujú na to právny dôvod, čiže vlastne musí nastať také právne pochybenie, čo sa týka pracovnoprávnych vzťahov, že vlastne bude nejaké hromadné prepuštenie, aby mohli vstúpiť do ostrého štrajku. To ja si myslím, že mali vstúpiť hneď po odvolaní Mateja Drničku, pretože takéto akože váhanie prestane baviť, keby tie masy, ktoré sú ešte tak nastavené. To je môj osobný názor. Ja by som možno iba doplnil, že na Slovensku táto nová situácia aj núti ľudí hľadať nové cesty protestu a vzdoru. Aj táto doba, jednoducho, treba si uvedomiť to, že naozaj žijeme v 21. storočí a také ako digitálnej ére, ktorá mení úplne pravidlá hry. Že Robert Fico a jeho komunita totálne ovládla internet. Robert Fico je najvplyvnejší influencer slovenského internetu. Jeho videá majú najväčší dosah zo všetkých videí. Nejaký opozičný politik nedokáže dosiahnuť také masy ľudí ako on. Čiže on má ako veľkú časť spoločnosti má informačne pod kontrolou. A plus oni pochopili, že oni sa veľa učia z Ruska, veľa sa učia od tyranov a od diktátorov a pochopili, že oni musia oslovovať ľudí na kanáloch ako je Telegram. Majú proste vytvorené uzavreté skupiny, do ktorých ja vlastne sa ani nedozviem, čo oni tam hovoria. A v podstate oni si všetky tieto príbehy, ktoré my tu hovoríme, interpretujú úplne obrátené na ruby. Ako ministerka Šimkovičová neustále tvrdí, že
celé Slovenské národné divadlo sú proste politickí príživníci, že sú platení Šorošom, že tie protesty sú všetky zinscenované, platené, že skutočný fašista som ja a že ona je vlastne obeť. To je akoby základná štilizácia ministerky je, že ona je obeť pomerov, obeť sprisahania elít, ktoré nechcú dovoliť skutočnému ľudu, aby konečne robil tú naozajstnú pravú slovenskú kultúru. A mnohí ľudia tomu žiaľ veria. A to je proste naozaj akoby taký zápas o to, že čo je realita, čo je pravda okolo nás. Nie náhodou Andrej Babiš s nimi úzko spolupracuje. Teraz si vymohol od ministerstva vnútra, aby dostal potvrdenie o tzv. Akože nebol príslušník EŠTB, nebol aktívny agent. A Fico a minister vnútra mu to poskytujú, pretože takéto spojenectvá sú pre nich veľmi dôležité. A takéto popieranie pravdy minulej, súčasnej a pravdy budúcej je základom tej stratégie. Čiže v takomto období ja napríklad chápem, že ľudia v menších mestách na Slovensku, v menších komunitách, v menších kultúrnych centrách nejdú do štrajku, pretože sú v existenčnom ohrození. Nemajú toľko možností ísť niekde inde pracovať v kultúre, je to niečo pre nich nové a je s tým spojené aj veľké riziko. Je celkom niečo iné, keď ste slávny herec zo SND a keď ste v knižnici v Rimavskej Sobote, kde poberáte proste pomaly minimálnu mzdu. A čiže je to také, že ja tiež by som bol za tvrdý štrajk, ale chápem aj v SND samotnom opery ako opera alebo balet nechcú ísť tie súbory do štrajku, pretože to vnímajú inak tú situáciu a máme žiaľ aj na Slovensku veľa umelcov, ktorí už kolaborujú s touto novou mocou. Aj to treba priznať. Vy jste zmínil ANO, zmínil jste právě SPD, kulturisty, já se to trošku naznačoval na začátku, že se klidně u nás může podobná situace stát, kdy z SPD a motoristů by vznikl stejný podivuhodný organismus, by byl tak diplomatický. Je na to České divadlo připraveno a je dosti politické a razantní? Narážím na to, že někdy se říká o českém umění, že je málo politicky angažované, že málo vlastně formuluje společenské a politické názory. Jak to vidíte vy jako i senátoři a autoři? Já osobně jako přestože teď dělám nějakou trilogii, která reflektuje současný dění v Rusku, dejme tomu jejich agresi na Ukrajině a nějaké možnosti přesahů, tak ve mně to politikum takový není. Ale a obecně si myslím, že v Čechách divadlo ten politický dosah má strašně omezený. Jo, já velmi sleduji polský divadlo a ten rozdíl mezi tím českým a polským divadlem je takový, že ať už v Čechách uděláte cokoliv, tak ten skandál vlastně neuděláte, ale v tom Polsku to divadlo je součástí nějakého politika, ale v českém kontextu za sebe tohle to nevidím, ale možná to máš na to jiné. Nevím, těžko říct, já zrovna teď v poslední době působím nebo spolupracuji s divadlem X10 a to bych řekla, že je zrovna vlastně taková jako jedna z těch českých scén, která se vymezuje velmi jakoby politicky a vlastně se jakoby no přesně tak a spolupracovala jsem tam třeba na trilogii Čekám podle 3 románů Jona Feuchtwangera, nebo jsem teď vlastně zase jako v roli kostýmní výtvarnice spolupracovala s Dušanem Pařížským právě na inscenaci Moskoviana podle románu Jurije Andruchoviče, anebo na inscenaci Na západní frontě Klid, zelené koridory. Takže já myslím, že jakoby, a není to samozřejmě jediná adresa na té jakoby mapě českého divadla, ale zároveň vlastně mám pocit, že to je takový trošku těžko říct, no jako vlastně svým způsobem souhlasím s Honzou a myslím si, že co se týče třeba nezávislé scény právě, tak mám pocit, že mám mnohem jakoby výraznější tendence se vyjadřovat jakoby k nějakým právě takovýmhle jako aktuálním tématům, společenským, politickým, ale že mi vlastně chybí
spíš, jako bych řekla, na té jakoby oficiální, takzvané jako zřizované scéně, vlastně nějaký, jakoby, dejme tomu, výraznější jakoby gesta nebo dramaturgie, která by nějakým právě výraznějším způsobem se jakoby vyjadřovala k té současnosti tímto způsobem. No tak je to, já zrovna jsem častokrát součástí nějakých projektů, nebo se sama snažím vyhledávat témata, které se právě k těm aktuálním situacím vyjadřují, takže já ten pocit vlastně tak úplně nezdílím, nebo mám, jakoby, jsem součástí nějaké snahy, ale říkám, no, jakoby něco na tom je, co říká Honza, no, a myslím si, že to je třeba i rozdíl, já mám zkušenost zase s působením v německy mluvících zemích v divadle a tam samozřejmě taky tam to divadlo je prostě politikum a nebo prostě je tam už tradičně vlastně ta role toho divadla je vnímána jako jiným způsobem než u nás v Čechách. No. Tak asi tušíte, samozřejmě je tady prostor pro vás. Nebudeme tady hovořit jenom my, je tady připravený Petr, nějakýkoliv váš komentář, dotaz, jsou tady nějaké dotazy nebo komentáře? Tohle je třeba typicky česká situace, já nevím, jak je to na Slovensku, ale třeba v Čechách jako nejsou nikdy žádné dotazy od publika. Vždycky musí nějakou dobu trvat, možná to časem přijde. Michal, můžu ještě na vás... Je ta situace srovnatelná s normalizací, která probíhala na přelomu 70. a 80. letech? Právě tady ta volba mezi tím, že člověk má nějakou odpovědnost ke své rodině, ke svému živobytí a proti jako nějaké cti být něčeho účasten a tak dále. Je to srovnatelné? Ono sa ten pojem zase začal používať celkom, ale myslím si, že to je predsa len neporovnateľné, pretože vtedy tie postihy proste boli o stupeň drastickejšie a boli oveľa masovejšie. Teraz úplne nemám presne tie čísla v hlave, ale myslím, nejakých 350 000 ľudí bolo vyhodených z práce, ďalších 150 000 ľudí, myslím, odišli sami z nejakých funkcií a tie postihy boli proste oveľa plošnejšie a boli drsnejšie, často boli trestané aj deti tých ľudí, ktorí boli nejako proti tomu nastolenému novému akoby normalizačnému režimu a zároveň jednoducho vtedy sa zaviedla tvrdá cenzúra a my stále, Slovensko je stále ešte demokratickým štátom, stále je aj právnym štátom, ale samozrejme je na istej ceste k autokracii. Otázka je, či sa to podarí, kedy sa to podarí zastaviť. A takže o normalizácii by som ešte nehovoril, ale naozaj je to niečo, čo zasahuje naprieč celú krajinu a čo mňa veľmi znepokojuje, sú konkrétne signály také autocenzúry, že ja spolupracujem s mnohými nadáciami, mimovládkami a napríklad z jednej mi hlásili, že desiatky škôl rušia výstavu o Anne Frankovej a o koreňoch holokaustu v Európe. A to len preto, že tá nadácia je momentálne v nemilosti vládnej moci a tie školy takou sebacenzúrou pre istotu to zrušia, lebo zriaďovateľom sa nepáči, keď sa vo výročnej správe vyskytne meno tej nadácie. A že by im to mohlo uškodiť voči mestu alebo voči kraju a to je podľa mňa cesta do pekla. To je proste, keď toto sa začne diať, že ľudia jednoducho začnú rušiť spolupráce, rušiť partnerstva, lebo sa to nepáči niekomu hore, tak to si myslím, že bude to najhoršie, čo by sme mohli spraviť. Ako moja skúsenosť, keď ste spomínali, že teda ľudia väčšinou nejako sa nepýtajú, ja naozaj, že tých plnulých týždňoch a mesiacoch mám skúsenosť, že prídem niekam ako čítať z textov, ale ani sa nedostanem k čítaniu, lebo ľudia chcú veľmi diskutovať. Ako ľudia na Slovensku majú množstvo otázok a sami sú veľmi zneistení a znepokojení a chcú diskutovať. Myslím si, že tá potreba dialógu je nesmierne silná, možno aj práve preto, lebo práve v tej kultúre, a že to je obrovský paradox. Ja som bol, priznám sa, úplne ako až dojatý tým listom ministra, pretože ako nielen, že naša ministerka kultúry by si zaručene nešla pozrieť takéto predstavenie do nejakého divadla mimo
nejakého muzikálu alebo tak, a nič proti muzikálu, ale že ona vlastne nevedie absolútne nejaký dialog s ľuďmi, ktorí by mala zastupovať. Že si predstavte, že ministerka Rok ani nenavštívila väčšinu z tých 30 inštitúcií, ktoré priamo sú v jej spôsobnosti. To znamená, že ona nepozná ich prácu, nerozumie ich problémom, nezaujíma sa o ich činnosť, nevie, čo reálne vykonávajú a tak ďalej. A to je aj hrozne smutné, niečím je to aj hrozne také ako tristné, že potom prečo to robí. Ale Robert správne konštatoval, že Robert Fico je človek moci a oportunista a ona neodstúpi. Podľa mňa on takisto, že kým táto garnitúra, kým nebude musieť odstúpiť, lebo on tedy nechcel odstúpiť ani po tých vraždách, ale musel odstúpiť, pretože sa mu rozpadla koalícia. A ona sa už začína rozpadávať, už sa začínajú prvé také akoby pnutia a trenice a hádky a stupňuje sa to. Čiže aj toto tam dáva takú istú šancu, že možno to ešte dopadne inak, než by sme si mysleli teraz. Roberte, Michal zmínil tu autocenzuru, Drama Queer Festival, změnil se teďka nějakým způsobem pod touto novou garniturou vzduší, ve které vlastně festival funguje, co se třeba týče i organizačních věcí nebo nějakého sponsoringu a tak dále. Cítíš v tom změnu? Skôr akože pozitívnu, že prijali sme veľmi veľkú vlnu akože solidarity. V Bratislave sa jednoducho ako nepáči ľuďom cenzúra a my sme, takže za to som rád, za takú akože mieru solidarity a veľká vlna teda keby vznikla, ľudí, ktorí chceli pomôcť, aby sa vlastne to predstavenie odohralo, ale to sa jednoducho nedalo tak v takom krátkom čase, ani Bratislava nie je tak infraštruktúrou divadelnou vybudovaná, aby sme len tak mohli zahrať predstavenie v iných priestoroch. Každopádne som vďačný za tú solidaritu a či sme sa my autocenzúru nemáme a ani štrajkovať nemôžeme, pretože my keď sme že nehráme, tak to by mnohým akože vyhovovalo. Že my musíme ešte viac hrať, aby sa to tým homofóbnym predstaviteľom kultúry ešte viac nepáčilo. Druhý pokus. Ja sa prihlásim. Moc děkujeme. Také osobné postavenie. Ja som pracovala na ambasáde v Bukurešti, som sa venovala aj kultúre a ako strašne ma to bavilo, bolo to krásne a preto chcem aj vyjadriť poľutovanie, že predstavenie, ktorom hrá pán Cina, ktorého som videla v jeho predstavení Malý princ a som bola úplne nadšená, že vlastne bolo ochudobnené Slovensko, Bratislava, o jeho herecký výkon, ktorý som teda ešte nevidela, ale určite sem prídem, pretože práve teraz som sa dozvedela, že tu existuje studio Hrdinu. Takže ja na tieto predstavenia budem chodiť, lebo sa mi páči ten repertoár. Pokiaľ ide aj o tú situáciu na Slovensku, ja žijem v Prahe, ale sledujem to teda veľmi intenzívne. A keď to porovnám s Rumunskom, ktoré ako mnohí sa ako veľmi, akože tak trošku s takým, ako, čo ja viem, rešpektom ako vyjadrujú. Napríklad v Rumunsku by sa nemohlo stať ani za tých najtvrdších komunistov, že by ministrom kultúry bol niekto, ktorý kultúre vôbec nerozumie. Tam bol riaditeľ Národného divadla ministrom kultúry. Tam bol kunsthistorik, ktorý ako sa venoval stredovekému výtvarnému umeniu. Tam bol hudobný teoretik. To boli všetko osobnosti. A to si, ako ja keď toto sledujem na tom Slovensku, tak mi je z toho úplne zle. Naozaj. A takže ako to akože je taký môj postreh a je mi z toho strašne ako smutno, že toto sa na Slovensku deje. Ja som zažila trošku aj pána ministra Hudeca, ktorý ma chcel napríklad vyhodiť, ako keď som z tej Bukurešti, lebo prišli tam literárni vedci a hovorili o kultúrnej politike na Slovensku v tých časoch.
a že som nezakročila, pretože oni sa vyjadrovali kriticky. No našťastie som to prestala, ale skutočne je to ako situácia, ktorá je ako absolútne akože nepriateľná a nepríjemná. Oceňujem strednú generáciu, ako je pán Horecký, že vlastne ona teraz ide do nového boja. Pretože ja som ešte teda, nechcem sa chváliť, ale ja som podpisovala ten dokument, keď sa zakladalo VPN. Bola som práve v tej umeleckej besede. Ja som síce nepatrila tak tým hlavným aktérom, ale bola som tam, pretože som sa dozvedela, že niečo sa bude diať. Takže som tam bola a vlastne keď som pracovala v akadémii, tak vtedy tiež sme tam teda organizovali ako teda naše teda aktivity, ktoré teda vyjadrovali podporu tomu novému kurzu. Takže teraz ma to hrozne mrzí, že naozaj sa vraciame vlastne o 30 rokov dozadu. Že ako niečo sa musí udiať, ale to už je na tejto generácii hlavne strednej. Ale už tá si ani nepamätá, čo sa dialo predtým. A tá historická pamäť, bohužiaľ, akože je veľmi ako chabá, pretože na školách sa to neučí, nikde sa to ako nepripomína, takže ten problém ako bude náročný, pretože školstvo je v takom stave, ako je. Takže musí sa začať v podstate, ale to bude trvať od vzdelania. Takže neviem, či bude možné napríklad ovplyvniť pána ministra školstva, ktorý sa trochu snaží, či ako trochu mu nevnúknuť nejaké idei, aby on aj do tých, on sa venuje teda, mám taký dojem, že skôr tým žiakom na základnej škole, ale mal by sa venovať aj tým gymnazistom a potom aj tomu vysokému školstvu, ktoré je strašne chábe. Tam odtiaľ vychádzajú ľudia, ktorí vlastne ako to sú pologramotní niektorí. Takže ja to vidím tiež dosť takto bledo, ale akože ja teda držím palce, tak som sa ešte dožila nejakého pozitívneho vývoja. Takže ďakujem. My moc děkujeme. Chce někdo reagovat z vás? Ja by som chcel poďakovať, že ste to povedali aj za mňa, aby som to zopakoval, že práve tým, že sme nezahrali Mesačný kameň Studia hrdinu, sme veľmi ochudobnili túto bratislavskú divadelnú scénu práve v tomto oktobri, že sme nedokázali priniesť a ukázať slovenským divákom a diváčkam. Je to veľmi ľúto a ja som z toho ako veľmi traumatizovaný. Pretože náš festival sa snaží ukázať ten queer svet v celej jeho šírke a pestrosti. A totižto narratív o verejnom priestore na Slovensku a aj v tej dezinformačnej scéne je len o nejakom gay pride, kde sú len nejaké úseky ukázané ani nie zo Slovenska, ale z iných krajín a takto vyzerajú LGBTI plus ľudia. A snahou aj nášho festivalu, ale aj filmového festivalu Inakosti je ukázať naozaj tú celú šírku, to celé spektrum queer ľudí a ich umenia a kultúry. A práve táto inscenácia, ktorá je krehká, ktorá je krásna vizuálne, mohla byť uvedená v Slovenskom národnom divadle a diváci a diváčky ju mohli vidieť. O to sme boli ochudobnení touto cenzúrou, ktorá sa stala. Roberte, tam je dotaz, já se ještě možná teďka jenom zeptám tady Jana, jak jste právě naznačil, že queer svět je vlastně politiků na Slovensku. Jane, jak to cítíš tady u nás, když tu debatu překlopíme na tu českou stranu, je tady queer svět politiků? Cítíš to někdy nad tím, jak je třeba debata nasměrována? Nevím, fakt o tom přemýšlím a právě, jak jste o tom mluvili, jako vlastně jenom tak uvažuju, kdy jako na Slovensku jste začali sledovat, že to jako prostě začíná fakt jako se nějak utahovat, přitulovat a vlastně jako si říkám, jestli my už třeba taky nejsme v té fázi, anebo jestli ještě to není tak hrozný, nebo jako od kdy se to začne počítat, jo? Nebo jestli jde najít jako ten nějaký jeden prvek, že nevím co, fixo, něco a tam se to celý začne nabalovat a vlastně protože ano, tak asi že nějaká obecně se dá říct, že tady oproti Slovensku zrovna
komunita jako se máme vlastně velmi dobře, ale, jako je spoustu ale, které jsou jako drobnější, nejsou možná tak jako hlasitý a barevný, vlastně nepříjemným odstínu barevný, ale jako taky se to děje, no. A no, tak se jenom tak zamýšlím prostě, jestli, jako vy to třeba teď vidíte, že tady už jako my se k něčemu blížíme vlastně taky hodně nepříjemnému, nebo co, čím jsme si mohli zadělat, nebo ne, z vašeho pohledu, jako z té zkušenosti vlastně. Nechcem byť nejakým zlým prorokom, ale ja si trošku myslím, že akoby s návratom Andreja Babiša bude hroziť jeho radikalizácia a že bude podľa mňa si hľadať možno aj akoby iných partnerov ako v minulosti a že to celé môže spôsobiť taký posun, ale to sú len také odhady, ale ja by som povedal, že ako ten vôbec možný comeback Roberta Fica spôsobili naozaj akoby viaceré krízy spoločnosti naraz. A je tak aj pandémia, aj klimatická kríza, zhoršila vlastne ruská vojna proti Ukrajine, že hrozne veľa akoby kríz naraz umožňuje často práve návrat rôznych ako extrémov a takú ako zneistenie spoločnosti. Je to, že ľudia majú reálne strach. Oni ho objektívne majú a majú na ne aj právo. A jednoducho on naozaj potom, keď musel odstúpiť, tak to vnímal ako obrovskú osobnú porážku. A pochopil potom zrazu, že na ten comeback potrebuje trochu zmeniť štýl. A vlastne on po 12 rokoch na čele systému sa začal hrať na antisystém. Začal akoby tvrdiť, zrazu zmenil akoby úplne rétoriku a zradikalizoval sa. Že veď on kedysi začínal ako taký postkomunistický aparáčik, a dnes sa objíma naozaj akoby s drsnými neonacistami. Akože on sa vlastne tak zradikalizoval, že nemá problém vytvárať spojenectvá s nesmierne radikálnymi silami. Teraz celé Slovensko robí žarty, pretože pandémiu u nás, manažment pandémie vysvetľuje popierač pandémie. Čo je dokonalé. To je ako keby vám vysvetľoval proste zákony gravitácie, niekto, kto si myslí, že vie lietať. A ten človek je takým permanentným živým memečkom. Proste, že čokoľvek povie, tak sa to stáva takým virálom. A v podstate je už takou chodiacou paródiou, ale jediný, kto ho berie smrteľne vážne, je Robert Fico. Proti všetkým, proti lekárskej komore, proti proste zdravotníkom, proti nemocniciam, ktoré sa proti nemu búria, že ten človek ako po tej traume pandémie, tak on sa vlastne vysmieva z obetí, vysmieva sa z lekárov, ktorí sa starali o chorých. A Robert Fico si s ním podáva ruku, objíma ho a vyslovuje mu 100% podporu. A ešte rozširuje jeho právomoci, pretože tým proste stále posúva hranice toho, čo sa smie povedať. Posúva hranice toho, čo je možné. A takže tam, to sú také akoby postupné kroky, ale naozaj, že keď sa to začne akoby preklápať k tomu, že vlastne názory z úplného okraja sa dostanú do stredu toho diskurzu, tak podľa mňa tedy je treba byť veľmi opatrný. A to, čo robí Babiš teraz, že popiera tú minulosť, si myslím, že to je, a že mu k tomu pomáhajú ešte takéto sily, že to sú také kroky, ktoré podľa mňa môžu byť veľmi, veľmi ľahko, sa tiež môžu zvrtnúť niekam do niečoho, čo ťažko predpovedať, kam bude viesť. Měli jsme tady dva dotazy, prosím. Ja, dobrý večer. Ja by som chcel nadviazať na to, že ste vlastne začali hovoriť na začiatku, prečo je tento deň vlastne nejak signifikantný. A ja by som k tomu rád ešte pridal, že dneska sa zhodou okolností aj pani ministerka odvolávala v Národnej rade. A ja som si teda rozhodol, že si akože spríjemním do poludnia a tento livestream si pozriem. A vlastne, čo som sa tam dozvedel, je to, že vlastne ona sa už nachádza v takej pozícii, kedy sa vlastne úplne akoby už dištancuje od tej umeleckej spoločnosti. Že vlastne tam akoby hovorila, že tí umelci, mimo samozrejme ešte ostatné veci, ktoré tam zazneli. No a ja som sa vlastne tak začal zamýšľať nad tým, že vlastne petíciu na jej odstup podpísalo 190 000 ľudí, čož je viac než všetci voliči strany SNS. Je niekoľko demonštrácií a ona vlastne akoby je stále v pozícii, kedy to ide akože absolútne mimo ňu. A mňa by teda akože zaujímalo, čo sa teda musí stať, aby odstúpila. Vy ste už načrtli, že možno ten štrajk by mohol byť tá cesta, ale vidíte aj toto reálne, že je vôbec možné, aby odstúpila, pretože ja už to fakt vidím tak, že
keď nie potom, to tak vlastne po čom ešte? Ona nemôže odstúpiť, pretože ona sa tým pádom vráti do slovenského parlamentu a ona sa nemôže vrátiť do parlamentu, pretože ona je neriadená strela, ako už Michal hovoril. Ona nie je ona proste nie je v žiadnej strane, ona si robí, čo chce. Jedine, čo sa môže stať, je, keď sa prekope koalícia a miesto SNS bude vo vláde, alebo teda vo vládnej koalícii KDH, čo teda možno nebude také radikálne, ako keď je tam SNS, ale pre LGBTI plus ľudí to tiež nebude cesta. KDH znamená kresťansko-demokratické hnutie. Ono v podstate teoreticky už zajtra by mohla stratiť dôveru. Tam naozaj už tá koalícia má takú krehkú väčšinu a dnes sa tam ozývali aj veľmi kritické hlasy, už aj priamo z tých provládnych strán, takže ako jej pozícia si myslím, že vôbec nie je taká nedotknutelná. Takže to je, ja oveľa skôr ako cestou štrajku, to vidím tou cestou, že sa začne rozpadávať tá ich trojkoalícia a to je už na spadnutie. A nevidím tam veľkú šancu, že sa to začne nejako stmelovať. Že to sú tak ako tá strana SNS, to bola osudová chyba, že ju tam zobrali, pretože to nie je nejaký jeden subjekt, to je proste ako 9 ľudí, ktorí každý zastupuje niečo úplne iné a vlastne málo čo ich spája okrem túžby pomoci, ale už sa navzájom útočia jeden na druhého, čiže je podľa mňa len otázkou času, kedy začnú útočiť aj na ministerku kultúry, lebo vidia, že verejnosť je veľmi nespokojná s jej výkonom. Já jenom doplním, že zhruba asi kilometr odsud, tam tím směrem před školou, kolik je to let, proběhla velká demonstrace odstoupení Andreje Babiše, tam bylo nějakých 300 000 lidí a tenkrát taky padlo památné, já nikdy neodstoupím nikdy, a zahraniční média se ptala, co se musí teda u vás stát, že toto není dostatečný důvod. Tady byl ještě další dotaz. Jo, dobrý večer všem, já jsem Ondřej Štefanák, jsem umělecký šéf divadla X10 a než se zeptám, takový je dotaz, tak bych chtěl vyjádřit podporu všem slovenským kolegům, kteří velmi statečně stojí proti všem těm fašistickým tendencím a doufám, že to nebude tak černé, až se za rok po volbách v Česku stane něco podobného a ukáže se, že nejsme takový přizděsráči a že se za tu kulturu postavíme. My už jako X10 jsme vlastně hnedka po odvolání ředitele SND udělali takový poměrně silný, když jsme oslovili spoustu našich kolegů českých i německých, ale potažmo i polských, udělali jsme takový video na podporu slovenské svobodné kultury. Zároveň jsme na festival, který spolupořádáme v Kutné Hoře, pozvali vlastně několik slovenských souborů a dalších slovenských umělců, abychom taky nějakým způsobem prokázali a ukázali, že za něma stojíme. Zároveň jsme zorganizovali velkou debatu, kterou jsme nahrávali a bude teďka taková instalace v X10, aby jsme to neustále jako připomínali, že se něco děje. Taky společně s Díky, že můžeme, připravujeme na 17. listopadu další velkou vlastně jako akci na podporu. A já se ptám, jako co můžeme, protože mě to vlastně přijde hrozně frustrující, že nemám vlastně jako jiný nápad a to mě frustruje, co jiného než jako podporu. Vám vlastně nějakou neutuchající podporu, že vlastně mě frustrují dvě věci. Jednak to, že můžu přijít na to, co udělat víc, možná stejně jako Kamilu a spoustu mých dalších kolegů. A zároveň mě trošku frustruje, že ten zájem upadá, což je samozřejmě jako logický, takže se to neustále snažíme nějakým způsobem připomínat, ale ptám se vás tady teď, třeba na to budete znát odpověď, co můžeme vlastně jako dělat, abyste na tom nebyli tak špatně, protože mi to přijde, že to je jako naprosto devalvující a i když možná zítra, pozítří dojde k nějaké obměně ve vládě, tak já se obávám, že ty kroky, které byly způsobeny touhle garniturou, už nejsou tak jednoduše jako odčinitelný vlastně, že ta společnost se pak dostane do nějakého jako bodu, něco se naučí, něco uvidí, možná to bude chtít ještě jako něco jako jinak, co vlastně můžeme tady z našich pozic, z druhé strany hranic dělat, abychom si jako navzájem pomohli, no, to je můj dotaz, děkuju. Tak v prvom rade ďakujeme za podporu. X10 sme už mali na festivale, takže ďakujeme, že ste prišli. Áno, neprestávať nás podporovať, ale hlavne to, čo aj robí napríklad
Pražské národné divadlo, mali tam prísť hosťovať, tak si vyžiadali od generálnej riaditeľky stretnutie, neviem, či prebehlo, či má prebehnúť, kde vlastne od nej vyžadujú, aby vlastne predstavila tie svoje hodnoty, pretože oni neprídu jednoducho hrať do Slovenského národného divadla, pokiaľ tam sú nejaké takéto homofóbne tendencie a podobne. A toto vlastne od nej potrebovali mať s ňou vydiskutované, neviem, či to prebehlo. Každopádne takto na nich trvať na hodnotách, na ktorých sme sa ako krajiny v Európskej únii jednoducho zhodli, že nenávisť a diskriminácia nepatria do nášho sveta a ak na to nie sú ako ak nebudú prístupní tomuto, tak jednoducho neprísť hrať do Bratislavy, robiť im medzinárodnú hambu a tlačiť na nich z najvyšších miest. Ja tiež ďakujem za slova ministra kultúry Českej republiky. My sme vlastne ho poprosili, aby priamo aj pani Ťapakovej napísal. Takže dúfam, že sa aj to stane. Jednoducho takýto tlak aj medzinárodný sa musí vytvárať na týchto čelných predstaviteľov slovenskej kultúry. Naozaj. Jestliže my potom po této zkušenosti, kdy jsme byli jakoby odmítnuti, bylo vytvořeno naprosto falešný důvod pro to, proč tam nemůžeme to představení odehrát, nalezneme nějaký konsenzus se Slovenským národním divadlem, samozřejmě ne s generální ředitelkou, ale s ředitelkou činohry. Není to právě něco, co bychom neměli dělat? To je vždy asi na také individuálne zváženie, ale určite by som nebojkotoval v tejto fáze už v princípe celé SND. Myslím, že tak ďaleko tam ešte nie sme a že by to bola veľká škoda. A o tom sa na Slovensku teraz vedú veľmi také ostré polemiky, že či teda odchádzať z inštitúcií alebo ich brániť. Že o tom je veľa debát, ako niektorí tvrdia, že základom vzdoru je vždy brániť inštitúcie, či už právneho štátu, alebo aj kultúrne a iné pamäťové inštitúcie. Naozaj tá solidarita je pre nás nesmierne dôležitá a nesmierne cenná a sme za ňu veľmi vďační. Lebo ja mám pocit, že naozaj Slovensko je teraz v niečom také laboratórium toho, čo mnohé aj okolité štáty vnímajú, že sa ich môže týkať. Spomeniem Rakúsko, kde prvýkrát od druhej svetovej vojny vyhrala parlamentné voľby politická strana, ktorá má priamo korene v rakúskom nacizme a ktorá je priamym pokračovateľom NSDAP, len pod iným názvom. A je to strana, ktorá sa možno prispôsobila mainstreamovej retorike, ale politicky stojí nesmierne radikálne vpravo. A jej kultúrna politika je veľmi podobná kultúrnej politike SNS na Slovensku a konec koncov AfD, Alternative für Deutschland, je jediná európska strana, ktorá otvorene podporuje Martinu Šimkovičovú ústami svojho šéfkandidáta do Európskeho parlamentu. Čiže aj táto druhá strana si buduje svoje spojenectvá a takisto my si musíme budovať svoje siete, pretože podľa mňa tento problém naozaj vyriešime jedine spoluprácou a prekračovaním hraníc, pretože to nie je izolovaný problém náš, ale naozaj môže preskočiť, môžete si z tej skúsenosti aj vy tu podľa mňa všeličo zobrať. Ako rýchlo to dokáže ísť, ako naprieč inštitúciami sa zrazu začnú diať zmeny a to, že či tú spoluprácu rozvíjať alebo nie, asi to teraz budú riešiť mnohí, lebo samotné SND a iné vypovedajú teraz niektoré spolupráce. Už sa skončila nejaká dohodnutá spolupráca s nejakými poľskými tvorcami opery a bude to veľmi citlivá vec, ale ešte by som to nevidel ako plošne, že jednoducho nejaký bojkot, možno aj k tomu niekedy dôjde. Ak naozaj sa tá zmena nepodarí, ak tá ministerka Šimkovičová zostane, teoreticky môže zostať aj 8 rokov po funkcii, veď pozrime si, koľko to trvalo v Poľsku. V Poľsku 10 rokov trvalo, kým sa dočkali zmeny a to mali milión ľudí na ulici. Nie 300 000 ako v Prahe, mali niekoľkokrát milión ľudí. Jednoducho túto politickú generáciu treba odvoliť, poraziť vo voľbách, demokratických voľbách. A to je najlepší spôsob, ako s ňou bojovať. Ale aj tam vidíme, ako to dlho potom napráva Poľsko, teraz tie škody aj v kultúre, ktoré sa udiali proste. Takže nie je na to ľahká odpoveď.
Děkuju. Já se moc omlouvám, já skončil v rámci debaty, já mám zítra premiéru, takže bych si potřeboval odpočinout a zasoustředit se na zítřek. Jsem moc rád za všechny, co jste sem dneska přišli, děkuju moc za moderaci. Mám radost, že sem přišlo tolik lidí, vlastně jsem to ani nedoufal a rozloučím se s vámi. Děkuju a budu rád, že budete pokračovat. My budeme ale také asi končit, ale děkujeme ti. Prostor pro další dotazy, komentáře. Ja som tiež Slovenka žijúca v Čechách, ale pracovala som v Slovenskej akadémii vied v Ústave svetovej literatúry. A z toho môjho hľadiska by som povedala, že chápete aspoň toto, čo tu odznelo, kultúru veľmi, veľmi úzko. To má absolútne spústu prejavov. Týka sa nielen divadla, týka sa literatúry, prekladov, týka sa spôsobu života. A to všetko vlastne je, by som povedala, má priamy dosah na publikum a niekedy je oveľa lepšie prijímané a prostredníctvom práve tohto širšieho pohľadu sa dajú dostať do kontextu mnohé iné veci. Všetci dobre vieme, že v Prahe je obrovský záujem o slovenské divadlo. A to nemusí byť nejaká špeciálna hra. Môže to byť nejaká hra, ktorá treba hovorí o násilí v rodine, alebo hovorí o minulosti, alebo týka sa aj iných vecí. Takže si myslím, že ak chceme niečo urobiť pre Slovensko, tak treba to, čo sa o tom hovorilo, že by chodilo slovenské divadlo do Čiech alebo čo, tak sa to dá aj inými spôsobmi a širším videním. Moja kolegyňa spomínala Rumunsko. My sme videli Rumunsko za socializmu. Tam bolo také množstvo drobných divadiel, tých tzv. Podstrechov alebo pivničných alebo takýchto divadiel a toto všetko české publikum si vie nájsť a hľadá to a je to presne to, ako ste povedali, laboratórium nielen ideové, ale aj kultúrne a divadelné, scenické. To strašne pomáha a tuto vidím cestu, aby sa slovenské divadlo alebo aj iné kultúrne oblasti výstavy necítili v pozadí a necítili byté v tejto situácii tým, že vlastne v Čechách dostanú možnosť hovoriť a že to bude určitým spôsobom prijímané a komentované. To je jedna vec, ale chcela by som sa spýtať, celá kultúra je vlastne v politickej situácii. Vôbec nie je, inakosť vôbec nie je len kultúrna alebo aká. Je to presne, ako ste povedali, politická situácia. My staršia generácia sme zažili od 68. 9. roku až po 89. A nevidíte niečo, neexistuje niečo, v čom sa vlastne súčasná situácia prejavuje ako keby z minulosti. Veď takéto situácie sme zažili v 90. rokoch s Mečiarom. To by som sa chcela spýtať. To je možná asi otázka na Slovensku. Ako určite sa nájde veľa podobností. Práve tie 90. roky a mečiarizmus, to bolo niečo, čo mňa veľmi formovalo, keď ja som bol tínedžer a ten zápas, to víťazstvo nad Mečiarom v roku 98 pre mňa bol okamih, keď som začal byť hrdý na to, že som zo Slovenskej republiky, pretože za svoju vlast som považoval Československo. A treba si pripomínať, že Mečiarovi sa to rozpadlo tiež na kultúre na začiatku, že to začalo, ten rozpad jeho vlády sa začal v kultúre, takže to je tiež istá, dúfam, že podobnosť. Ale ja si myslím, že obrovský rozdiel tej dnešnej doby naozaj spôsobujú tie nové technológie, že vtedy ešte nebol internet, alebo bol, ale neboli sociálne siete a ten enormný vplyv tohto fenoménu na ten vývoj u nás je proste, je fundamentálny a zmenil proste pravidlá hry a zmenil aj ten spôsob toho súboja a v mnohom to tí politici majú podľa mňa teraz trochu ľahšie, že
my tomu hovoríme, že internetovo zraniteľní spoluobčania, alebo zraniteľnejší, sú proste ľahšie manipulovateľní ako vtedy. Takže sme v novej situácii. Určite sa môžeme veľa učiť z minulosti a veľa nám to vie pomôcť, ale zároveň niektoré výzvy toho dneška proste musí naša generácia zvládnuť sama a nemáme nejaké vzory, ako to robiť. A tak ako že tá proste doba, že preukázaný pučista a odsúdený kriminálny Donald Trump je veľmi vážnym kandidátom na víťazstvo vo voľbách, že to nebolo v minulosti možné ani v Amerike. A že aj veľmi staré demokracie ako anglická alebo francúzska majú tiež veľké problémy, nielen mladá demokracia ako slovenská. Takže naozaj žijeme iné časy a ako dozvuky mečiarizmu aj dozvuky komunizmu tu sú stále veľmi silné. Koniec koncov Robert Fico je tiež bývalý veľmi úzko spätý s tým režimom a mnohí ďalší takisto. Ale zároveň myslím si, že tam sú nejaké noví nepriatelia. Práve queer community v 90. rokoch nikto neriešil ako nepriateľa. Aj vtedy boli iné témy takže neexistuje niečo, že by sme sa automaticky vedeli podľa mňa nájsť odpoveď, ako to robiť iba v minulosti. Já jsem pořád... Dobře. Jo. Kouzelný mikrofon se sam. Ne, jsem chtěla jenom drobnost dodat, že když se ptáme třeba na to, co můžeme dělat, nejenom pro tu slovenskou kulturu, ale třeba i pro tu českou, anebo vlastně i pro LGBTQ komunitu třeba právě v Čechách, tak jenom jsem vlastně si uvědomila, že pořád ještě se pohybujeme teď myslím my teď a tady v Praze třeba, nebo možná i svým způsobem v Bratislavě, když ta situace je tam takhle vyhrocena nějaké relativně bezpečné zóně, že vlastně se pohybujeme pořád ještě v tom jakoby prostředí vlastně té kultury v nějakém jakoby hlavním městě, ale vy jste tady taky zmínil vlastně ty regiony a to je to, na co myslím teďka i já, že to je možná taky opravdu strašně důležitý vlastně se zaměřit tu pozornost taky právě do těch, jakoby, do těch regionů, do těch mimo vlastně ty hlavní města a je to něco, co nad čím uvažuji už dlouho a vím, že třeba Ondřej teď režíroval, že teď v Jihlavě, a teď vím, že jakoby mnoho třeba českých divadel právě v těch regionech má za poslední dobu třeba nový vedení, nebo se tam odměnilo vedení, jsou tam jakoby mladý týmy, nebo mladší generace přebírá vlastně to vedení a to jsou všechno nějaké jakoby příležitosti a podle mě právě hrozně důležitý jako místa, kam lze zaměřit pozornost, co opravdu si myslím vlastně pomůže, protože jako si tak představuju trošku, že my všichni, co jsme se tady dneska sešli, tak se asi jakoby relativně shodneme na tom, o čem se bavíme, ale vlastně je možná důležité ještě jakoby vyvíjet tu snahu jakoby tím směrem, kde to je třeba složitější a kde vlastně ty lidi nejsou takhle jakoby chráněný vlastně svým způsobem jakoby tím třeba tou možností přísunu informací nebo vůbec kontaktu jakoby s nějakým světem nebo jako vůbec s možností diskutovat třeba takovýmhle způsobem. Teres? Já jsem jenom se vlastně tady jsem chtěla víc toho, co jste říkal ohledně těch sociálních sítí a vlastně tak, nebo vůbec jako vlastně v tom, co dělala paní Šimkovičová, vlastně začala jako přemýšlet. Ona se často jako ohání vlastně tou jakoby kulturní identitou slovenskou, reprezentovanou víceméně krojem, v jejím jakoby pojetí. Tak mě vlastně jenom zajímalo, jak to vy jako vnímáte, protože jsem jako se tak snažila se nad tím jako zamyslet vlastně vůbec, co je jakoby ta slovenská kulturní identita, protože je to stát, který je vlastně etnicky docela jako barvitý. No, myslím, že vlastně barvitější než Česko, že tam je velká jakoby maďarská menšina, romská. A co
co to vlastně jakoby vůbec v tom kontextu znamená a co vlastně teďka vlastně v tomhletom, když je tady vlastně takhle nastíněná vlastně nějaká velmi radikální vize té slovenské kultury, tady reprezentované tím slovenským krojem, tak jak to vnímáte, jak vlastně znovu zrodit nějaký pojem té slovenské kultury, protože mám pocit, že vlastně kdyby nějaký pocit vlastně nějaký jako suverénní identity byl vlastně silný, tak vlastně to, že přijdou nový styly komunikace, jako třeba sociální sítě, nemůžou vlastně tak snadno a hluboce se zarýt tak rychle vlastně do té společnosti i v rámci jako dezinformací nebo různých vnějších propagand, že jak se teďka o tom mluví, že vlastně jsou tam určité ruské vlivy, do toho se nechci pouštět, protože tomu nerozumím, ale jenom z toho pro mě vznikla vlastně otázka, jak to vnímáte teď a jak vlastně nastolit znova nějakou tu takzvanou pospolitost, umluvám se za takhle jako široký jako téma, tak jenom vlastně v rámci nějakého toho vykročení k nějakému lepšímu vyústění tady té situace. To je veľmi dobrá otázka a určite máte pravdu, že táto téma, že sa vôbec otvára, že teda to sme my a vychádza naozaj z takého akoby toho presvedčenia tejto radikálnej pravice, že je nejaká akútna hrozba, že sa naša identita vlastne rozpadne, že to je, ako oni veľmi pracujú s tým strachom a s takým šírením paniky, že vytvára sa dojem, že príchod cudzieho ako ohrozí korene slovenskosti a tá taká neistá mladá republika, že v podstate je vo vážnej hrozbe ako konca. A teraz je to zaujímavé, že ako sa to vlastne tými rokmi vyvíja, už sme to spomínali toho Mečiary, ten mečiarizmus, keď bol ten Maďar, že príde z juhu a obsadí to Slovensko, alebo dokonca aj Čech, to bol akoby bol nepriateľom a také vymedzovanie sa ešte v tých raných, keď sa delila republika. A až to postupne vlastne vyvinulo tak, že práve prišla vhod napríklad tá queer komunita, že to je akoby niekto, kto akoby slobodne žije svoju identitu, svoju sexualitu, svoje prežívanie, je si istý svojou identitou, tak to je ohrozenie, pretože ako a teraz ona reálne to rozcitujem a preto jej hovorím, že ona jednoznačne naplňa znaky neofašistickej ideológie, keď tvrdí, že práve queer komunita je zodpovedná za, citát, vymieranie bielej rasy. Tak to je otvorený rasizmus. A takéto napríklad ona verí teórii o tzv. Akoby Great Replacement Theory, taká tá veľká výmena, že existuje tajné sprisahanie elít, ktoré kdesi zorganizovali to, že prídu ľudia inej farby pleti, iného náboženstva a obsadia stredné Slovensko, východ, prídu do Očovej, do Terchovej, tam, kde žili tí Jánošíkovia a vlastne sa vytvára takáto fikcia o tom, že je tu niečo, čo ohrozuje to slovenské a to je veľmi premenlivé v tom čase, ale vždy je to, ako človek by sa na tom aj zasmial, ale žiaľ, veľa ľudí tomu verí a sú to nesmierne nebezpečné zahrávanie sa, pretože my sme naozaj na Slovensku mali proste dvakrát dvojnásobnú vraždu a teraz už aj pokus o atentát na premiéra, že tá krajina je kontaminovaná verbálnym násilím a neustálým posúvaním hraníc toho, čo sa môže vypovedať. A to už proste spôsobilo to, že jednoducho prezidentka Čaputová nechcela kandidovať znova, pretože sa jej vyhrážali zabitím a permanentne a naozaj na ňu už aj fyzicky útočili, na jej dom, na jej deti. A čiže akoby, to je strašne toxické, keď sa s takýmto niečím pracuje, pretože to sa ľahko vymkne z rúk. Takže ja som veril, že možno ten atentát na premiéra prispieje k nejakému upokojovaniu, ale to trvalo asi 2 dní. A pokračovalo úplne to isté hecovanie, proste polarizovanie, ešte ďalšie štiepenie tej spoločnosti, namiesto toho, aby sme sa pokúsili v rámci tej strednej Európy, ty si to spomínala, Milan Kundera to nazýval, že najväčšia pestrosť na najmenšej ploche. Keď si zoberieme, že tam žili proste pokope toľké etnika, jazyky, kultúry, toľké histórie, narratívy a my sa to teraz snažíme umelo proste štepiť a nie vytvárať nejakú jednu spoločnosť, pospolitosť, ale naopak pracovať s tým delením a ďalej ľudí manipulovať.
Já jsem pořád tajně doufal, že na konci přijde taková ta pozitivní, ale zazněla tam. My se budeme blížit ke konci, čímž to vyvolávám tady ještě prostor pro nějaký, tak začali šířit tady konečně dotazy, komentáře. Ja som Slovenka, žijem v Čechách 50 rokov a veľmi pozorne sledujem verejné dianie okolo seba. A mala by som takú malú metodickú poznámku k vedeniu tejto diskusie. Trochu ma mrzí, že na jej začiatku padlo taká výčitka nejaká, také niečo nepríjemné, že toto sú Češi, že nevedia diskutovať, nevedia sa pýtať alebo niečo také. Tak to sa ma trochu dotklo, lebo ja som v Čechách veľmi rada a poznám Čechov ako veľmi dobrých diskutérov a sama som prešla takým ohňom diskusí, ktoré som nezažila úplne na Slovensku. Takže len to som chcela povedať a na marku toho, čo hovoril pán Zina, je skutočne pravdou, že takto mladý človek si nevie predstaviť, čo bola normalizácia. Akokoľvek sa o tom hovorí, diskusie píše. To teraz zažívame tu v Čechách, kde hrozí podobná situácia, že tam tie prvky normalizácie sú silno pre moju generáciu, to cítime veľmi akutne. A na záver by som aj povedala, aby mladí ľudia využili svojho geneticky založeného. Pýtajte sa, stále sa musíte dozvedieť, čo bolo v minulosti, čo nám hrozí. Ďakujem. Děkujeme. Či tady vepředu, tam vzadu ještě byl vlastně nějaký komentář? Niečo pozitívne nakoniec. Hlavne to, že ďakujeme, že to vôbec riešite nejakým spôsobom. Že na Slovensku to nejakým spôsobom akože nerieši a že vôbec nejakým spôsobom to došlo sem do Prahy, do Národnej galérie. Takže za to som vám veľmi vďačný, aby sa to ďalej ešte takýmto spôsobom posúvalo. A áno, bohužiaľ, je to tak, deje sa to, čo sa deje. Nemyslím si, že Šimkovičova je jediný problém, ktorý máme. Ten problém sa niekde úplne že ďalej. Riešením je práve to, že tu nejakým spôsobom sedíme, o tom debatujeme, riešime a aby sme sa nejakým spôsobom viacej ešte úplne ku koreňu problému dostali, čo je vzdelanie, debatovať, riešiť názory, riešiť proste spolu nejaké akože veci a takto nejak general všetko. Niečo pozitívne nakoniec. Děkujeme moc, to je obzvláště seděno. Jestli ještě může mikrofon tady dopředu. Děkuju. Tady hodně zazněla ta otázka, jako co teda můžeme dělat, jak to řešit, což mě jako furt vrtalo v hlavě. Já jsem si říkal, taky jsem divadelník, jako jak k tomu můžu přispět, protože vnímám, že to divadlo je v dnešním světě prostě trošku jako pomalejší, jo? Mě trvá roka půl, než vytvořím inscenaci. Takže si říkám, jako jak na ty věci jako nějak aktuálně reagovat. Vnímal jsem, že tady vlastně pro mě zazněly nějaké odpovědi od paní Polívkové s tím, že opravdu výjíždět jako mimo Prahu, výjíždět do těch periferií, protože tady přesně jako máme nějaké sociální skupiny, ve kterých se shodneme. Myslím, že jako prostě Studio Hrdinů má nějakou partu diváků, která na ně chodí x desítka, má diváky, kteří na ně chodí, kde se prostě shodnou, protože chodí na ty inscenace, které je baví, které jako utvrzují jejich názory. Ale vlastně v tom, co jsem tady slyšel, mně přišlo, že kromě toho, že teda jako vyjíždět ven, že ta odpověď je
taky ty festivaly, to propojování. Já jsem si říkal, že to propojování je pro mě otázka právě skrz ty jako sociální bubliny, které jsou hodně uzavřené, jak jste říkal, že na tom Slovensku se často prostě jako nedostanou se k vám, nedostanete se do těch kanálů, abyste vůbec věděl, co se tam řeší. Jo. A vlastně, když jsem byl třeba teďka právě v Kutní Hoře na festivalu, nebo sám jsem nějakou dobu jsme pořádali festival v Roudnici a tam najednou zjišťuju, že jako dochází k tomu propojování. Že tam prostě chodí na to divadlo, které je třeba trošku jako názorově jinak, než ta skupina, která na něj přijde, ale prostě přijdou na něj lidi jako z jiných skupin, dají si to pivo, podívají se na to, pobaví se, vnímají to na těch festivalech nějak jinak. No. Takže nějak cítím, že prostě ta cesta té jako festivalovosti je něco, co mi dává smysl, něco, co může přivážet to divadlo vlastně i jako ven, přivážet ty jako jiný názory, jiný pohledy a rozšiřovat to někam mezi diváky, kteří by normálně třeba jako do Studia Hrdinů nebo do X10 jako nepřišli. No. Takže to je jako super, díky za festival v Kutné Hoře, díky za všechny festivaly, díky za to, co děláte, děkuji za tento večer. My děkujeme taky za tento večer, my děkujeme Studiu Hrdinů, děkujeme Národní galerii za tyto prostory, děkujeme vám, že jste přijali a samozřejmě i vám, že jsme tady mohli společně diskutovat a se popřát na závěr, ať Česká republika i Slovenská republika takým velkým studiem Hrdinů. Tak jo, pěkný večer, pěkný děkujeme.